Dneska idem rozobrať rozchod Separa a Cynthie a vlastne idem sa vyjadriť, na koho som alebo nie som strane, lebo je to veľmi podstatné pre váš život a potrebujete to vedieť. A Separ tiež potrebuje vedieť, že na koho strane som ja, lebo proste bez toho ani nemôže žiť. Asi si pustíme, že čo on k tomu povedal. Respektíve on sa vyjadril až potom, čo Cynthia sa vyjadrila na Oskyho podcaste, že existuje nejaký had a teda nejaká slečna. Pravdepodobne, teda nevie sa, ale veľa ľudí v komentároch označilo Terry Palovu. Že by to údajne mala byť ona, nevie sa to isté, ale veľa ľudí si to myslí. No a vlastne Cynthia sa vyjadrila, že existuje nejaký had v jej okolí, že táto baba ju vlastne pozývala na kávu ešte prednedávnom, ešte keď boli spolu, a že je to vlastne taká fine hunterka. Bože, neviem tú angličtinu. No, každopádne, že naháňa, loví doslova, takto drží luk, kušu má na druhom ramene a loví tú slávu. Loví fame. Lebo neviem prečo, počúvate, ešte takto odbočím troška od témy, alebo, no, viac menej. Ja nechápem ľudí, čo sledujú influencerky, ktoré im nič nepredávajú. Reálne, oni robia len to, že sú pekné. To čo tu mám? Čo to mám? Ja by som ich vedela menovať normálne, 30 rúk by mi nestačilo, koľko je influenceriek takých tých 5000 lajkov. Druhá fotka. 17000 lajkov. A proste tie ženy reálne nič nerobia, len skúšajú produkty, ktoré im posielajú vlastne firmy zdarma. Berú za to peniaze, akože dobre pre nich, ale ja nechápem, že koho to baví sledovať, že ešte možno muži, ak to sledujú, ale niektoré tie influencerky sú také, že veľmi neukazujú riť alebo tak, že by som pochopila, kebyže sa na to pozerajú honiči, hej, že vyslovene chytí papa Láša večer do ruky, pohonká si a proste vybavená vec, ale takto aj baby to sledujú a ja si myslím, ako, dobre. Ja niektoré takéto baby sledujem kvôli tomu, že som začala natáčať tieto reakcie, lebo ste to odo mňa vyžadovali, že proste áno, toto, Tyra Twitch od teba chceme. Takže ja ich teraz sledujem a vlastne ja som až teraz prišla na to, že oni existujú, hej. Ja som do tejto chvíle netušila, že niečo také existuje, že baby, ktoré naozaj nerobia nič iné, iba zdieľajú tieto čiarové kódy, či zdieľajú oné zľavové kódy, nie čiarové. Aj tie môžu, ja neviem, proste hočo zdieľajú, čo im kto pošle, propagujú a sú vlastne chodiaca reklama. A ja sa teda pýtam, mohli by ste mi odpovedať do komentárov, ak niekoho takéhoto sledujete, že prečo? Akože, pokiaľ niekto natáča reakcie ako ja teraz, hej, sa ide troška si pohľadkám ego. Alebo tvorí nejaký vtipný content, robí podcasty, ja neviem, proste niečo tvorí, nejaké umenie, možno spieva, spevačka, herečka, dá čo robí ten človek. Ale pokiaľ je to len človek vyslovene, ktorý je pekný, ani nepredáva nejaké produkty, ktoré by ste vy nejako potrebovali do života, že by vám boli prospešné, nič proste, len je pekná. Akože fajn, ja je to ako berem, však je pekná, okej, ale potrebujeme sa na to dívať každý deň, toto ma zaujíma, pretože ja si myslím, že nám to uberá sebavedomie. Že pozerať sa na vyslovene také tie dokonalé ženy, ktoré vlastne majú upravené fotky, to si nebudeme si tu štekliť uška, hej, akože tie ženy nie sú až také pekné, po väčšine z 99% sú tie fotky upravené. Takže vlastne jediné, čo my potrebujeme, vidieť krajšie ženy, ako sme my, aby nám bolo horšie. Hej? Dobre. Tak ja si začnem tiež asi upravovať fotky. A ja som raz aj tak skúsila pridať takúto fotku, kde som bola kompletne upravená, že totálne prerobená, celá vyretušovaná, takto som tam vyzerala. No tak nie, ale bola som tam, skúsim tú fotku nájsť, ak ju nájdem, máte ju tu, a ak tam není, tak ju máte tu. No a táto fotka mala veľmi veľa lajkov na mojom profile. No, vtedy akože som ešte nemala nejako veľa followerov, takže akože oproti tým fotkám predošlým bola táto veľmi úspešná a aj mojim blízkym sa tá fotka páčila. Páčila sa im! A popri tom vedia, ako vyzerám. Že proste to nie som ja. Ale dali aj ten like. To možno preto, že sa vám páčia pekné veci. No ale toto som už nejako odbočila od témy. Poďme náspäť k tomu rozchodu. Cynthia sa teda vyjadrila, že v jej okolí je niekto takýto had, že proste sa vlastne chcela silou, mocou, zubami, nechtami dostať nielen k Separovi, možno, že úplne, že k hocikomu známemu greperovi, aby bola zahojená. Čo ja jej neberem,
OK, keď si to takto vie dievča vystarať a zaobstarať, tak prečo nie? Ale príde mi už fakt nechutné, že proste napíšeš jeho ženskej, že poď na kávičku a potom začneš ho obrábať hneď, ako sa rozídu, proste na šupu hneď. Come on, ukáž mi kár, hneď ti ho cucnem, ako vysávaš, normálne turbo výkonný. Proste nemohla si si ako uchmatnúť niekoho iného, akože viem, že to bola v tom momente asi ľahká korisť. Ale fakt je to nemorálne, bože, to je humus. Ja by som asi nemohla úplne so sebou žiť. Jedine, že by sa mi ten chlap fakt veľmi páčil, tak by som začala tak akože postupne, pomaly. No ale zase chyba nie je len na jej strane, hej? Ako keď by jej pes nedal, tak by suka si nezaštekala. Či ako to sa naopak hovorí, ale že tieto moje prirovnania. No a na to to vlastne, na to vyjadrenie Sintine, to Sepera podľa mňa troška podráždilo, ale ja ti poviem tak jednu jedinú vec, že nemusel by riešiť pubertálne veci, keby si nezačínal s puberťačkami. Alebo teda, podľa mňa, tie také baby 20-22 sú v väčšine prípadov ešte deti. Ja som si tiež v 22 rokoch myslela, že už som prudko dospela, ale nebola som. A keď sa teraz obzriem spätne, čo som rozprávala a aké názory som mala, tak si vravím, že bože, hamba, bože, ten trápas, čo som ja mlela. Ešte dobre, že si to všetko nepamätala, lebo som bola non-stop ožratá. Dobre, toto sem nepatrí. Poďme sa pozrieť na jeho vyjadrenie. Toto nám povedal. No, teraz trochu na inú notu, už sa mi to tu kopí, takže to zase musím vyriešiť verejne, aby som to nemusel riešiť s každým z vás, čo sa mi vôbec nechce. Takže všetci vzťahoví odborníci, všetci psychológovia, všetci odborníci na cudzie životy. Dajte si najprv do poriadku tie vaše, potom riešte niekoho iného, vaše konšpiračné priebané teórie, založené na vode a riešenia toho, kto aký je, kto aký není, napriek tomu, že ho nepoznáte. Vyvodzovanie dôsledkov a rozprávanie o tom, kto je kokot a kto kokot není, lebo niekto ide do 7-centového pojebaného podcastu žobráckého ty kokot vyplakávať a robiť zo seba chuďatko. OK, budíš, nech si robí ten človek, čo chce, ale prosím vás, mňa nesúžujte s vašimi pičovinami. Je to dávno, keby som chcel, tak sa k tomu vyjadrím. Tým, že som sa k tomu nevyjadril, tak je to znak toho, že mi to príde pubertálne až veľmi priebané riešiť v podcastoch svoje súkromné veci. Nebudem to robiť a nechcite to odo mňa, je to žobráctvo. Ja vám poviem v prvom rade, ja ho proste nemám toho rada, hej. Ja som na Sintinej strane, ale viem mu uzdať pár vecí. Možno nemusela riešiť proste ich rozchod na podcaste. Sice toto, že 7 centový podcast, to už si mohol nechať pre seba. To už je zase jeho ublíženosť. Ale myslím si, že Cynthia to proste povedala, lebo ju to trápi. A myslím si, že ten rozchod z ich dvoch ju trápi viac. On je reálne, že ja som šťastný po rozchode, mne je fajn. A určite aj Cynthia. Cynthia není dobré. Cynthia sa z toho reálne spamätávala, pretože ho milovala. On je taký, že yes, rozchod, už mi je fajn, úplne mi to pomohlo. Ja neviem, nepoznám ho, ale na mňa Sepper pôsobí tak, ako egocentrický, taký, že ja som pánom Zemegule, ja som tu ten boss, ja som tu dosiahol a vy ste také tie červy. Na mňa tak pôsobí. Ja som s ním mala jednu jedinú neúplne osobnú skúsenosť a neviem, čo za tým bolo, ale spravila som si obrázok z tohto na ňo. Akože už predtým na mňa pôsobilo tak troška arogantne, ale toto mi to tak ako spečatilo. On mal vystúpiť vo zvolenie v jednom klube a bolo tam málo ľudí, asi to bolo zle spropagované, neviem, netuším. Videla som ho, ako prechádza tam proste v tých priestoroch toho baru, klubu a vedela som, že tam je. Videli sme ho na vlastné oči, že tam bol. No a potom sa malo blížiť jeho vystúpenie a pred ním vlastne predskokán bol jeden čavo, čo je pôvodne zo Zvolena, už tu síce nebýva, ale tiež sa venuje tak troška hudbe alebo proste niečo také, že je z ich fachu alebo ako sa to povie. My ho všetci Zvolenčania poznáme, no a on tam proste púšťal hudbu, rapoval alebo neviem už presne, dačo som popila. No a zrazu zastala hudba a tento čavo vraví, že no mám pre vás jednu dobrú a jednu zlú správu, ktorú chcete počuť najprv. A ja si vravím, že bože, dúfam, že vystúpi, že to bolo prvé, čo mi preblíslo hlavou, lebo ja som na Sepera nechcela ísť, ja som lístky kúpila pre niekoho iného a proste išla som tam s tou osobou. Ja som zaplatila VIP box, zaplatila som tie lístky pre toho človeka a proste bolo to pre neho ako narodení nový darček, hej? Bože, zžrala som obed, tak sa mi grga.
No a teraz si veľmi preboha dám vystúpi, že chápeš, som to zaplatila niekomu, aby bol šťastný, lebo proste má rád toho interpreta. Tak vrajím si, hádam sa nič nestalo, že dúfam, všetko v cajchu. No nie. Proste Čavo sa rozhodol, že z technických príčin nevystúpi. Reálne ten človek, ktorý povedal, že Separ nemôže vystúpiť z technických príčin, tak ten človek doslova proste minútu predtým bol na stage a repoval a púšťal hudbu. Akože mne prišli tie technické príčiny alebo problém s technikou taký, že tam bolo proste málo ľudí. To sa mne zdalo, že to by mohla byť tá technická príčina. Neviem si predstaviť, čo bolo za tým, čo bolo predtým, okolnosti nepoznám, nie som majiteľ toho klubu, ale prišlo mi, aj keby sa nedohodli nejako, že by tam vznikla nejaká potička medzi nimi alebo nejaký konflikt, nejaké nezhody. Stačilo vyjsť na ten stage a stačilo povedať, ahojte, som rád, že ste sem prišli, bohužiaľ dneska nevystúpim preto, preto a preto, mohol si vymyslieť, prečo to je jedno. Keby sa mu stalo aj niečo v rodine, proste poviem to a idem. Idem, môže sa stať čokoľvek. Ale on nemal ani toľko chochmesu, že proste vyjsť na ten stage a povedať, že vy čuráci, zaplatili ste si vstup, prišli ste sem kvôli mne, ale ja vás mám úplne piči, dovidenia. Keby mi to takto aspoň povedal, tak by som s tým bola OK. Ale nie. On proste ani nič, iba odišiel, ale už sme ho nevideli. My sme ho videli, že 3 sekundy. Ľudia sa tam s ním chceli fotiť. Čo si, to vôbec? Proste on sa nebude fotiť s ľuďmi, absolútne. Neviem, čo mu bolo v ten večer, či sa inokedy fotí alebo nie, ale proste ako náhle tam za ním niekto prišiel, že dáme fotku, tak ako úplný ignor. Nič, 0 bodov. A príde mi to také nevďačné. Proste nespravilo to na mňa dobrý dojem. A neviem, čo za tým bolo, ale takto to bolo. Hej, proste, taká to bola situácia. A čo sa týka jeho vyjadrení niektorých, aj v rozhovoroch, tak na mňa pôsobí veľmi arogantne. Možno, že niektoré názory má OK, ale keď sa na konci zamyslím na tom celku, že vezmem si ho ako celok, všetky tie jeho vyjadrenia, tak pre mňa to je niedobre. Proste mne sa on ako osoba nesedí mi. Mne príde ako taký obrovský red flag, že proste veľká vlajúca vlajka červená. Točila aj zo Cynthiou videá, napríklad s tými uhorkami, ak si pamätáte, čo ste to videli. A tam ju podľa mňa extrémne ponižoval a akože to otáčal na vtip, ale mne to nebolo vtipné. Ja chápem, že ľudia vo vzťahu môžu mať rôzny humor a proste niečo úplne nemusíme chápať alebo niečomu nemusíme rozumieť. Môže to byť interný humor, ale toto bol taký náznak proste red flagu. Ja chápem, že on nechce, aby riešili ľudia jeho vzťah, ale on bol ten proste, ktorý to zdieľal. Ak nie on, tak jeho priateľka. Proste zdieľali to, nejakým spôsobom boli spolu. Jeden z nich to zdieľal viac, druhý menej. Zdieľali to. Tam to končí. Keď niečo zdieľaš verejne, tak potom očakávaš, že tá verejnosť sa ti bude k tomu vyjadrovať. Bodka. Je verejne známa osoba. Chápem, že tvorí hudbu a on chce, aby sa ľudia vyjadrovali len k tomu, čo on tvorí. No bohužiaľ, tak to nefunguje. Ty si verejne známa osoba, si spevák, sleduje ťa veľa ľudí, máš fame a proste každý tvoj krok, čo spravíš, tak bude sledovaný. A tie jeho... Vybila sa mi baterka. Ja si pamätám z minulosti, keď on išiel na nejaký koncert alebo tak, tak vôbec nemal problém proste písať čajkám a volať ich niekde potom na hotel a proste má podľa mňa veľmi vysoký body count. A nemyslím si, ale aj keď nemôžem to potvrdiť, ale nemyslím si, že sa nejako teraz rapidne zmenil počas vzťahu. Ja mám taký dojem, že aj predtým, keď sa s niekým rozišiel, tak to bolo kvôli nevere, ak sa nemýlim. Nie som si teraz úplne istá, nejdem potom pátrať, ale viem, že tam niečo takéto sa štebotalo, že proste nie je úplne verný typ a jednoducho si myslím, že je viac zameraný do seba, že je to proste veľmi egocentrický človek a že Cynthia do toho dávala viacej. Aj keď si myslím, že určite mala ona nejaké chyby, ale život s ním musí byť akože fakt ťažký. Myslím, že on to aj niekde hovoril, že život s ním nie je ľahký a možno, že by mal teda ostať sám a troška si to vyžrať, ale vždy sa nájde nejaká čúska, ktorá mu sadne na kár, takže on bude aj tak spokojný.